Zdravím vás, priatelia. Určite ste si všimli, že v poslednom čase sa častejšie ozývame práve vo forme videa. A pokiaľ ste boli na našom seminári Efektívny marketing v ére internetu, tak ste sa tam dozvedeli, že práve takouto formou by ste sa mali prihovárať k svojim zákazníkom aj vy. Ukazuje sa, že čím ďalej, tým menej ľudia sú ochotní čítať, ale pozrieť si video, tam tá ochota ešte stále existuje. Pokiaľ dokážete dať na svoju stránku videá, ktoré budú zaujímavým obsahom pre vašich zákazníkov, tak máte takmer garantované, že sa vám tam budú vracať. Takisto týmto spôsobom prejavujete svoju kompetenciu a mali by ste tam dávať taký obsah, pri ktorom by ten zákazník povedal: aha, tak takto to funguje. Pokiaľ to urobíte týmto spôsobom, tak máte takmer vyhrané. Ale v okamihu, keď vám povieme, že máte nakrúcať firemné videá, niektorí pokrčíte plecom a poviete: no ako to máme robiť? A okrem toho, profesionálni filmári to stojí kopu peňazí. No, chceme vás ubezpečiť, že to nie je až také strašné, pretože veľmi veľa vecí sa dá na slušnej úrovni urobiť aj svojpomocne. Práve o tomto je tento chystaný seriál o tom, ako nakrúcať videá. Samozrejme, z našej strany to je dosť veľká drzosť, pretože aj my máme veľmi ďaleko k tomu, čo by ste nazvali profesionálni filmári. Ale za posledný rok, dva sme sa všeličo užitočného naučili a teraz sa chceme s týmto podeliť. Najbližšie vám prezradíme jedno veľké tajomstvo. Existuje totižto štatisticky overený dôvod, prečo ľudia nedopozerajú nejaké video. A toto vám chceme prezradiť. Takže sledujte našu webovú stránku, náš blog, tam budeme pravidelne pridávať diely tohto seriálu a tam sa dozviete všetko potrebné, aby ste to zvládli aj svojpomocne. Takže tešíme sa na stretnutie s vami.